V minulom videu ste mohli vidieť, ako sme spravili celú maštal, ale teraz poďme pekne pokračovať. Najprv ťapeme do výbehu, ktorý otváram, pretože Elizabetka si berie von promika, ale tu ešte netuší, že dneska to nebude kôň, na ktorom bude jazdiť. Dievčatá boli veľmi zlaté a ochotné, aj Elizabeth s Paulinkou prišli pomôcť s hnojením maštale, preto sme si pre nich prichystali malé prekvapenie a tým je, že Emka na jej kobylku Belu zobrala pojazdiť Eli, no nakoľko ju nepozná, tak si ju dala ešte na lôžku, ale ako môžete vidieť, išlo im to obom veľmi pekne. A nebojte, Promko nezostal zabudnutý pri stoisku, naopak na ňo išla Paulinka, keďže aj ona s hnojením veľmi pekne pomáhala. S ňou som si vysvetľovala úplné základy od otáčania koňa až potom po ľahký klus, ktorý sme neskôr vyskúšali bez držania, najprv jednej ruky, ktorú sme takto striedali a potom kúsoček si to vyskúšala aj úplne bez držania a sama povedala, že to je o dosť náročnejšie, ako to celé vyzerá. A samozrejme po dojazdení sa baby poriadne postarali o Belu, ktorú okúpali a následne prišiel rad aj na Promka. Nakoľko bolo veľmi teplo a koníky sa potrebovali hlavne po práci poriadne schladiť. No a my už len ideme odviesť všetky koníky do výbehu, nasadíme masku a ja sa na vás budem tešiť pri tom ďalšom videu. Čaute!